Ahojte všetci, zdraví vás Dohliak a ako vidíte, vítajte pri amnížii alebo amnézii. Ideme si vyskúšať nejaký nový custom módik. Minule sme si ukončili custom story na Richarda Jonesa. Zatiaľ som nestiahol žiadne nové, iba vyberieme z tých, čo máme tu. Vyskúšame ten abduction. Vôbec netuším, o čom to môže byť, takže poďme sa na to rovno pozrieť. Nebudeme strácať čas. You are startled by a loud crash in the middle of the night. Investigate the source. Čiže asi niekde som narazil, alebo som niekde počul nejakú veľkú zrážku v noci a mám zistiť, čo to je. Fiam. Takže stala sa asi nejaká nehoda. Zrazu tu sme sa objavili zase v nejakej miestnosti, spálňa, pekná, príjemná. Asi sme sa aj vyspali. Pozrieme si šuflíky, to je dôležité. Áno, máme tu nejaký kľúč. Op, nič nevybehlo. Zvykne niečo nás prekvapiť, hlavne keď si zoberieme kľúčik. Áno, tu máme náš lampášik obľúbený, čiže lucernička. Zistil som, že pokiaľ niečo držím a stlačím druhé tlačidlo, ale v rýchlosti, tak to rozbijem. alebo nie. Dobre. Tu máme obraz. Niečo za obrazmi sa bude schovávať? Asi nie. Máme tu ešte nejaké šuflíky, čiže aj tie si pozrieme. A budeme pokračovať ďalej. Ako ste si mohli všimnúť, posledný týždeň, respektíve od víkendu, som točil niečo iné ako Amnézium. Točil som Der Ubernkante Krieg? Ty vole, už ani neviem, ako sa to volá. O tom vojakovi v tých zákopoch. Mám na pláne to dotočiť. Hlavne success story. Aby som to aj prešiel. Takže uvidíme. A taktiež cez víkend som začal Max Payne 3. Kto má rád akčné zábavky a Maxa Payna určite netreba nikomu predstavovať, tak určite by sa mal pozrieť aspoň na to a ohodnotiť, ako si sa mi darí aj v Maxikovi. Ale už som si hovoril, že 4 videá na Maxa v jednej tejto je dosť. Tak som si povedal, že si dáme aj Amnéziu, aby sme sa trošku aj vystrachovali. Ty, ale musím povedať, že v tejto mape je úplne dobrá tma. Tu máme krásne nejaké emblémy rytierské. Ó, počujete to? Ako tam krásne padá dážď. Ale pri druhom okne to počuť zase nebolo. Zajímavé. Dobre, lucernu si pošetríme. Vidím, že jej mám dostatok. Ideme ďalej. Čo sa skrýva za týmito dvermi? Fú, zase tma. Wow. Toto je oveľa tmavšia mapa, ako bola Richarda Jonesa. Zajímavé. Keď si všimnete, úplne nevidím ani na krok, takže tu budeme používať vo veľkom lucerničku. Dobre, tu som čakal, že niečo na nás vyskočí. Úplne v pohode. Nič sa tu neudialo. V týchto asi nemáme nič schované. Pohoda, takže nič tu neprekutráme. A ideme do food storage, čiže sklad jedla. Bude tu niečo zaujímavé? Čaká tu na nás niečo? Normálne som zvedavý. Ahoj myška. Čauky. Ahoj, teba ešte nezožral žiaden grunt, ani teba. On si asi pochutnáva iba na mesku. Niečo tu bolo a zapísalo sa vám do denníčku, takže poďme sa pozrieť. Denník? Počkaj, alebo poznámky? Spomínky. The noise came from the... Noise came from the door in the corner of the room. Aha. Takže ten zvuk, ktorý sme počuli, prišiel z tejto miestnosti. Už normálne horím nedočkavosťou, kým sa tam pôjdem pozrieť. Táto bedňa sa otvára? Nie. Dobre. Aká tu je tma? Vynikajúca, výtečná tma, krásna. Nevidím ani prd. Skúsime sa ešte pozrieť. Za barely. Možno nejaké kresadla tam budú schované, alebo niečo, čo sa nám môže zísť. Tie barely. Dávať preč, to je dobrá sranda. Dobre, nemáme tu nič. Aspoň to takto vyzerá.
Toto otvoríme? Neotvoríme. Dobre, takže myšky, vy môžete byť radi, že si tu takto krásne žijete. A že vás neotravuje žiaden zlý Grundgruf, či Gruf, stále sa mi pletie Gruf. Grund alebo Brut. Tak. No, poďme to otvoriť. Oj, utekaj. Ty vole, prečo tak pomaly utekám? Dariti. Sakra! Fuh. Nechápem, prečo tak pomaly som utekal. Ach. Ach. No wow, príjemný zvuk. Že by tam na mňa čakal hneď, ako vojdem do hry? Dúfam, že sa to tak nestane. Fú, kde sa nachádzam teraz akože? Ou. Zajímavé. Celý zorolog, I need to find another way out. A čiže to zamknúť. To ma akože nejaký... Grunt uväznil! Čo si on myslí? Aha, to je nejaké vedro. Ja. Ako by som sa mohol odtiaľ to dostať? A zobral nám aj dokonca lucernu. No tak to je hajzel. Asi bude treba nejak tú posteľ. Alebo niečo z ňou spraviť niekde. Niekde tu preskočiť, alebo ja neviem. Ale veď aj tak zhora nepreskočím. Fíha. No, tak toto nevychytávam. Ako by som sa mohol odtiaľ to vypratať? Tam je nejaký kolega vedľa, ktorý taktiež skončil púť. Zajímavé. Mám nájsť nejakú inú cestu odtiaľ von. Aha, čiže kde som to? Moja lucerna je preč. Musím nájsť cestu von z tohto hrozného miesta. Zajímavé. Tieto vrata neotvorím. Kľúč, že... Aha, tu je diera. Super. Takže posteľ budeme musieť posunúť tam. Čo čakal, že tady tomu neutečiem, alebo čo? Vlastne neutečiem. Takže asi budeme to musieť spraviť tak, ako minule. Že si sem pretiahneme tieto bedničky. Ale kade? Potom vyskočím hore. To by ma zaujímalo. Alebo tady to sa prepchám? Uvidíme. Ideme. Mňam, keby som bol hladný, tak si ťa dám, chlape. Ale keďže v amnézii sa nekonzumuje nič, iba strach, tak je mi to ľuto. No, vyskúšame. Zohneme sa. Podarilo sa nám to. Super. To ma teší, ale už rovno aj čakám, že tu niečo vyskočí na mňa. No, rád by som našiel tú svoju lucernu. Aha. S týmto sa niečo robí, s týmto skalpelom? Teoreticky nič. Dobre, prečítame si, čo nám tu píše. Experiment. The subject is concentrated. The formula was less than optimal. The subject seems to suffer from the same pain. Čiže nejaký ten pozorovaný subjekt bol z tej novej formulky, alebo ktorú mi vysiali, bolo to namiešané asi optimálne. Testovaný subjekt vyzeral, že trpí z extrémnej bolesti po prijatí dávky, ktorá trvala niekoľko sekúnd. Ako náhle asi pominula bolesť a jeho krik sa utíšil, začal sa správať a začal strácať akúkoľvek svalovú kontrolu a bol nejaký, neviem, rather violent, že sa správal akože asi agresívne. Našťastie bol pripútaný k stolu.
No a tu sú ďalšie veci, ktoré sa mi nechce čítať. No proste testujú nás, alebo robili tu nejaké testíky. O, kresadielko, zober si ho. Zíde sa. Dobre, takže asi tu testovali nejaké exempláre a... No asi toto bol testovací objekt. Kámo, to mi je ľuto. Dobre, ani z postelou nepohneme nič. Ale... Taká zvláštna poloha to je. Ako keby ten grunt mal aj inej chute, no. Dobre. Skúsime toto odhádzať. Vyzerá, že by tu niečo mohlo byť schované. No neviem. Asi tu ani nič nebude. Veď sme už až jedno kresadlo našli. To by nám malo stačiť, aby sme ostali živí. Dobre, čiže k tomuto stolu priputávali asi týchto jedincov... What the fuck? Okej. Čiže k tomuto stolu priputávali jedincov, ktorých asi testovali. To si zoberieme. Dutá jehla. Čo budeme robiť s dutou jehlou? Asi tam potrebujeme niť. Ešte to tu prezrieme poriadne. Možno sa nám tu niečo nájde. A super. Takže máme aspoň laudánum a kresadla. Čo je toto? Wow, to je nejaká skumovka alebo fajka? Grunt si tu pochutnávam, všelijaké chuťky mám, zaujímavé. Takže nielen človečina mu smrdí. OK. Tu sú príjemné časti tela, už sa pečú. Minule som našiel nejaký kľúč práve v tej peci, takže preto to teraz hľadám. Tentokrát nie. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Čo by sa mohlo skrývať za týmito šťastlivými dverami? No, Dungeon Halls. Už sa neviem dočkať, ale najlepšie na tom je, že nemáme lucernu. Ako bez lucerny nerád chodím. Lebo je všade tma a vidím prdel a neviem ani kam utekať. A to ma na tom najviac irituje. No. Nejdřív musíš lucernu najít. Sakra, nebude niekde tam? Ešte by som sa išiel pozrieť, lebo toto je úplná tma. Fuck sight. A nemôže byť na takejto tme. No wow. Niečo tu chodilo? Alebo sa mi to iba zdalo? He has returned somehow back from the dead. What I'm to make of this? I must document the document. A čiže... Hovorí sa tu, že sa asi prebral z mŕtvych. Nejak. Takže v podstate hovorí, že sa vrátil domov a počul nejakú explóziu, tak sa išiel rýchlo pozrieť, čo môže byť ten zvuk. Na jeho prekvapenie alebo strach tam stal nejaký muž a asi ho chcel ohrozovať. Takže niečo hrozné sa tam deje. No wow, ale ja nemám rád takéto temné veci, kde si nemôžem ani prisvietiť. Ja chcem lucernu. Ja chcem fucking lucernu proste. Alebo si zoberiem tento svietnik zo sebou. No ako mám sem ísť? Čo tu mám vidieť, ty kokos? Však úplne. No, môžem si tu akurát paliť tie tri kresadla, ktoré mám. Čo to je? Lahev? Prázdna sklenená nádoba. OK. Takže nič, tu máme tiež nič. Ale ja chcem lucernu. Poďme sa ešte pozrieť tam naspäť. Či ju niekde neschoval. What? Ja som tady to vyšiel a... Oh, motherfucker, ešte tam sa dá ísť. No, pekne. Idem sa pozrieť ešte sem, či náhodou tu niekde nebude lucerna. Krabice sú poskladané. Vôbec sa nič nezdá, že som rozhádzal. Takže tu lucerna nebude. Je mi to ľúto, ale mám smolu. No dobre, poďme teraz doprava sa pozrieť. Už sa na to normálne teším. Tam sa trošku svieti, takže vyzerá, že by tam niečo mohlo byť. Grunt čaká na mňa. S otvorenou náručou na mňa čaká. Čo sú to tie zvuky?
Vůbec netuším. Pojdeme sem, čo by tu mohlo byť? Fúha, ďalšia príjemná miestnosť. Šuflíky povyťahované. Ty vogové, ja nič nevidím. A... keď sa priblížim na vzdialenosť pol metra, tak niečo vidím. Inak nemám šancu. Čo tu je na zemi? Fúha, to je mŕtva krysa, alebo čo? Nevadí. Okej, okay. Olejnička. Dláto. Kresadlo. Ale viac ako olejničku potrebujem... lucernu, ja chcem lucernu! No a zase počujem tie kroky. Super. Paráda, okej, okay, poďme ďalej. Wow. Toto vyzerá veľmi lákavo. Toto vyzerá vážne lákavo. Ale aspoň je tu trošku svetla. Je tu nejaký kladivoko. The hammer. You come in the hammer and the chipper. Aha, tyže s tým by sme mali asi opracovať potom nejaký kameň. Čiže keď niečomu takému prídeme, tak... what the fuck. Takže vieme, čo máme robiť. Hej, kámo! Kade chodíš? Ty hore chodíš po plafone, alebo... olejnička. Super, že berieme... oh, dúfam, že tu je lucerna. Yes, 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 yes. Yes. Yes, super, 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 super. Fú, až mi odľahlo. Takže... vyťahujeme šuflíky. Haha, ja mám lucernu. Ale musíme ju ešte naplniť. Wow, tak toho oleju až tak nebolo. Pošetríme. Dobre, ale už si svietime, už sme machri. Dobre, tu nič nie je, zhasneme znova. Ó, aká parádna pílka. Tým by som mohol aj niečo porezať. Ale našťastie nedostávame do inventára. Takže asi sa z neho nerobí nič. Wow, toto. Áno, okovy. Ahoj, ja som... ako sa volal ten... ten... tá rozprávka? Presne takéto oči to hádže. Wally, Wally asi. Ahoj, Wally. Dobre. Tu je ďalší Wally, tu je kamoš Wallyho. Dobre, skúsime otvoriť práve tieto dvere. The padlock is very lock and wiki. Aha, tak to skúsime s týmto rozbiť. Ha, to bolo dobré, to bolo dobré. Fú. Zatvoríme radšej za sebou. Pre istotu. Dobre. Neviem, tu sú nejaké ďalšie baléry. Nejaká... it's full of some sort of acid. Takže je to nejaká humus vec. Ale skúsime si to nabrať, že by? Do láhve. Wow! Takže dokonca sa nám to podarilo nabrať. To som aj nečakal, že to... tak rýchlo pochopím. What the fuck? Ježišmária. Ježišmária. On sa tady prechádza. Nehybme sa. Ja len dúfam, že ma neuvidí. No to je krásny krypel toto. Sakra. Asi v nesprávnu dobu sme sem prišli. Teraz čo? Keď sem vojde dovnútra? No nemal by sem vojsť dovnútra. Si myslím. Už odišiel? Vyzerá to tak, že áno. Aj keď nemám najväčšiu chuť ísť v jeho šľapajách teraz, ale tak asi nám nič neostáva. Tu je nič, takže tu niekde sa stratil. Iné dvere tu nevedú nikam.
Takže... Tu sme sa ešte mohli do tejto skrine schovať, ak by bol nejaký pruser. Ale neviem, či to budeme stíhať práve, že? No čo? Fešák, kade si odišiel? Ktorou stranou? No, to mi asi nepovieš, čo? No, vyzerá to tak, že o chvíľu budeme krásne utekať. Zatvoríme to za sebou a tie kroky, to nechápem. Čo to počujeme stále? Tu už sme boli? Počkaj, to my sme stade to už prišli, alebo... Ako to bolo? No neviem, už sa mi to začína mýliť. Ou, nešetrím si svetlo. Ou, takže... Inak si ani nepomôžem. No pekne, takže čo za čudesné veci sa tu dejú? No a môžeme ísť do týchto dverí, alebo si... Ježiš, tak tu je ešte veľa vecí nepreskúmaných. Holding room, veď tu som už bol. Tak počkať, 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 zle ideme. Takže ideme sem rovno. Tu sme prišli do prvej miestnosti. Tak, tu sme boli. A potrebujeme sem pokračovať. Tu sme tiež boli. Takže sem, áno. Čiže v podstate my sme sa tam vracali zbytočne. No čo, tu niečo na mňa vyskočí? Vyzerá, že zatiaľ nie. Wow. Takže toto máme zatvorené. Super, zatiaľ je to priamočiare. Vieme, že kde sme sa zasekli a čo musíme zohnať, a že nejaký kľúč musíme nájsť. Budeme pokračovať asi na druhej strane v hľadaní, lebo toto tu už sme prešli. Aj tu sme boli, čiže to je tá holding miestnosť, holding room. The fuck, čo sú to za kroky? Ideme sem. So, oh shit, tak to si nesetíme. Oh, z tejto miestnosti... Už nemám zlý pocit. Myslel som si, že to bude horšie. Pošetríme trošku. A veď tu sme už tiež boli dokonca. Tu sme zobrali práve tú nádobu prázdnu. Niečo sa tu nájde? Aspoň keď si dobre pamätám. Nie som si istý. No, otvor sa. Abrakadabra. Fú. Uú, tak toto je krásne dlhá ulička. To si normálne pýta, aby tu na nás niečo vyskočilo. No. No, skúsime tieto dvere. No wow. Ulalalalalalala, tu niečo je. O, tam sú ďalšie dvere. To za seba si zatvoríme. Dobre. Čo to tu máme na spode? It will not be long now, my love. I have found him. I can use him. I can return to you. Čiže nebude to dlho, láska moja. Ja som ho našla. Môžem ho použiť a môžem ti ho vrátiť. Nezlyham tentokrát. Neviem v čom. Že by v pokuse? Alebo o čo tu stále ide? Aj Richard Jones robil pokusy na ľuďoch. Aj títo tu robili pokusy. Nechápem. Dobre. Zasneme si radšej, to môžeme aj potme robiť. Tu máme nejakú naučnú literatúru. A Pišta, teba som ako dlho nevidel. Pišta, Čávez, Pišta. Aspoň sa s tebou dá pokecať, že? No jasné. Môžeš nás prevádzať trošku. Aspoň uvidíme, že koľko toho prežijeme. Či nás ochrániš, alebo nie. No, a vieš čo, necháme ťa asi tu strážiť. Počkaj. Pišta, hop. Tak. Nedá sa? Ako? Tak to s ním... No. Dobre, takže tieto dvere. Určite za týmito dverami bude niečo hnusné, takže Pišta, stráž to. No tak je... Sorry, kamo. What the fuck?
Ježiš Maria, on je tam za dverami. Ježiš. Ježiš Maria. Pane Bože. Pane Bože. Schovaj sa sem. Zasud. Ježiš Maria. No dúfam, že ma nevidí. Sem. Sem. Wow. Ty kokso. Akože, jaký frajer. Ešte sa aj pozeral cez tie mreže. No, som zabarikadovaný. Sú do psoho olej. Áno, chcem olej. Ó, super, takže aspoň máme svetlo, ale ten... Hajzlík ešte stále tam oxiduje. Takže neviem, budeme tu čakať, lebo inú cestu von nepoznám. Ako sa stade vypraceme? Keľo, alebo sa necháme zabiť a zase nás uväzni, alebo čo s nami spraví? Nič to, čo toto je za svetlo? Wow, to vedie vonku. Poďme von, vypadnime odtiaľto. No, keby sa dalo. Je tam ešte? Vyzerá, že nie. No, som zvedavý. Ojojojojojojoj. No, tu si rozbil dvere. Ma zacítil hajzlik. Dobre. Kúkneme. Dobre, poďme, cade to. Tu je tiež diera v strope. No wow. Takže stále sme ešte nenašli ten kľúč. Takže budeme ho musieť niekde vykutrať. Vyzerá, že... No skúsim asi rovno to... Touto miestnosťou, lebo... Fuck, už tu prestaňte chodiť! A to normálne rozrušuje. Nič. Takže tu na kľúč určite nie je. Skúsime ešte tu podhadzovať všetko, čo sa dá. Ani tu. To je toľko kameniov. Tu by mohlo byť niečo proste. Lebo to priam to nabádá na to, aby som to odhrabával. A ty pišta stráž! Dobre si strážil inak, ochránil si nás. Som na teba pyšný, pišta. Pyšný na pištu. Zdochľak je pyšný na pištu. Čo tu džavotáte, myšky? Čo vám, ničím hniezda, alebo čo? Bol by to dobrý fail, ak by tu bol kľúč. To by som si povedal, že je to fakt, že blaznec. A mapu robil nejaký maniak. Dobre, takže vyzerá, že ten kľúč tu vážne nie je. Dobre, ešte skúsime tieto... Veď tu už sme boli, barely sme podhadzovali. Tak. Už sme aj vypustili všetok olej. Už sa nám podarilo spotrebovať. Aj, alebo za týmito sudami ešte môže byť niečo. No, barely, pome. Nič. Takže táto miestnosť je vyklidená a nemáme tu nič, čo by sa dalo použiť. Ale viete čo? Ukončíme si túto epizódu práve tu. Aby sme, neviem, lebo sa mi to zdá, že to prejdem celé na jednu šupu a čo potom. Takže zdá sa mi, že asi aj som hral nejakú pol hodinu. Nevadí, ani som si to nestopoval. Dobre, takže mali sme tu nejakých strašiakov v tejto epizóde. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ničím sú lecernú cvoku. Takže práve tu si to savneme a budeme pokračovať cestou dopredu v hľadaní kľúča zamknutým dverám. Ak sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať nejaký like, koment, dajte vedieť, že či ste privítali návrat Custom Stories a či sa vám práve táto abduction páči. Díky moc a vidíme sa na budúce. Čaute.